Dobrý deň, som Matej z týmu Rockwool. Chcem vám ukázať, ako správne zatepliť podkrovie izoláciou z kamennej vlny. Najskôr si povieme niečo o ochrannom odeve pri práci v podkroví, takže pamätajte si rukavice, dlhý rukáv a dlhé nohavice. Na to je dôležité myslieť. Čím začneme pri zatepľovaní podkrovia? Výberom vhodnej hrúbky izolácie. V našom prípade majú krokvy výšku 18 cm. My budeme medzi krokvy vkladať izoláciu rovnakej hrúbky. Preto volím izoláciu 18 cm. Následne musíme zmerať vzdialenosť medzi krokvami, aby sme zistili, akú šírku izolácie máme odrezať. Meriame dole, skontrolujeme šírku trochu vyššie, či sa nám krokvy nerozchádzajú. Vzdialenosť máme. Myslíte na to, že vlnu musíme odrezať o niečo širšiu, než je rozostup krokiev. Záleží na type produktu. Vlna sa potom pekne rozoprie medzi krokvy. Vezmeme si nôž na rezanie vlny. Najskôr si poznačíme miesto rezu na jednej strane, na druhej strane Teraz si môžeme pomôcť vodováhou, aby sme mali rez správne a rovno. Ešte raz prerežeme. A vlnu máme odrezanú. Teraz pred vložením vlny medzi krokvy ju ešte zrežeme dole, pod uhlom tak, aby sa nám pekne spojila s našou predošlou izoláciou. Takže zmeriame si miesto rezu. Z jednej aj z druhej strany. Hotovo. Priložíme opäť pomôcku, ktorou je vodováha. Teraz môžeme pokojne rezať. Začneme tu. Všimnite si, že nôž sa posúva po vodováhe. Odrezaný kúsok odložíme. Takto zrezanú vlnu môžeme teraz vložiť medzi krokvy. Prvý kus máme vložený. Teraz budeme pokračovať s rezaním a vložením druhého kusa izolácie. Opäť si zmeriame potrebný rozostup krokiev. Následne odrežeme vlnu s potrebným presahom. Pomôžeme si vodováhou, aby sme mali rez rovný. A opäť vložíme izoláciu medzi krokvy. Zároveň si skontrolujeme, aby tu nebola žiadna medzera a aby bola izolácia dotlačená k sebe, čím sa zabráni vzniku tepelných mostov. Vlnu máme vloženú. Rovnakým spôsobom zateplíme izoláciou i zvyšok podkrovia.